Takže čo dneska tam nového videa, dneska tu máme môj skuterček na Etik Pandorku. Dúfam, že máme dobre počuť, bo tu dáky či brechu. Takže dúfam, že to nebudete až tak počuť. Takže máme tu skuterček a bez ďalšieho obkecovania môžeme ísť aj na to. Takže začal by som s rajdami, tú hornou časťou. Dokopy spočítame, že koľko by to stalo po častiach. Tak, komplet stalo okolo tých 200-220, takže ako prvé máme normálne Etik gripy, požádne, tvrďaky. Potom máme bary, že Pandora Etik. Celkom ľahké sú, musím uznať, keď som ich prvýkrát chytil. Potom Clamp, alebo objímka je Valkyria. Toto nie sú Etik šruby, bo jedine mi minule vypadli, čo je celkom divné. HCD takže HCD interegovaný, proste je ako spojený, tak to poviem. Koleska Incuby, dosť tučné, Incube V2, samozrejme 115 mm, ale 30 mm na hrubku, obidve, čo je dosť veľa. Legion vidlica, V2, mega dobrá, no taká pohode. Grip tape plus design a vlastne celá doska, že Pandora. Je to presne 520, jak vidíte, je to tak menší typ. Je to parkovina asi a je to Etik. Nie, je to Pandora, dobre. Design, hej, ohodnote v komentároch. Ďalší Incube a Fender. Takže sem, tak kde máte mať sumu, že koľko to stojí bez normálne, ako keby to bola custom kolobežka. Dokopy to stojí tak možno 200-220, dáme ešte sem také presnú sumu. A porovnáme to, že koľko stojí každá časť dokopy. Takže sem to tak kde máte, hej, že kalkulačka pomohla. Takže ľudia, dúfam, že ste si užili video, dajte prosím vás like, odber a ďakujem Bažinovi za edit. Budem ho určite dať do popisu, že ako inšpirácia, ako na edit, takže mu ďakujem a dúfam, že odpíše. A čaute, vidíme sa na ďalšom videu.